Či vidíte tu nejakého bossa? Mikuláš Černák vyrastal v Telgárte, vtedy to bolo ešte Švermovo. Obec má menej ako 2000 obyvateľov a tak sa tam pozná každý s každým. Tento muž videl Černáka vyrastať, býval priamo vedľa nich. Oni rastli tuto v susedstve ako s nami, no a chodili do školy s mojimi synmi. Zvykne sa o ňom písať, že to bol obyčajný chlapec ako ktokoľvek iný. Ja by som to nepovedal. Podľa mňa to bol chalan, ktorý sa už tedy vymykal z toho bežného priemeru. Jednak svojou prirodzenou inteligenciou, ktorá je nepopierateľná, a jednak s tým jeho prirodzeným, u neho prirodzeným sklonom k zločinu. S Mikulášom Černákom som sa stretol ako príslušník polície, keď som robil na obvodnom oddelení Pohorela. V tom čase bol Černák ešte učeň a učil sa za automechanika. Som ho stíhal za drobné krádeže a takéto veci. Mal vykradnutie auta, nejaké pušky na čierno, nedovolené ozbrojovanie, ublíženie na zdraví, to násilie, ktoré u neho prítomné bolo vždy, tak to sa už prejavovalo v tom čase bitkárej. Aj v tých vlakoch, keď ešte ako študenti cestovávali. Keď skončil školu, tak on sa vrátil potom sem ešte na Telgard a zamestnal sa ako šofér autobusu na ČSAD v Brezno. Robil tam niekoľko mesiacov, ale neviem, čo sa stalo alebo nestalo. Ja som to nevyšetroval. Proste stade to odišiel a odišiel proste do Bystrice. Keď sa prevalilo, že je obvinený, neskôr odsúdený za rôzne trestné činy, Ján Ambrós si to nevedel vysvetliť. Dokonca s miestnym farárom zbierali podpisy pod petíciu, že oni sa za neho zaručia. Sme vedeli toľko, že podniká niečo v Bystrici, ale čo robí, niečo robí, či také robí, boli tie hlášky kadejaké, ale hovorím, my sme to vôbec nepocítili. Pomáhali sme si jeden druhomu, dajme tomu, ešte sme hospodarili, tak sme vozili seno, kosili sme takto, on mal aj traktor. V Telgárte, kde Mikuláš Černák vyrastal, niektorí ľudia dodnes neveria, že bol schopný vraždiť. Blbosť, ktorú nemohol on spraviť. Ja si ho nepamätám ako zlého. Každý ho zastával. Hej, že každý si ho zastával? No určite. Že neverili tomu ľudia, že niečo také urobil? Určite nie. My sme proste tu doma takto si mysleli dní, že vždy, že to není možno, že pravda. Že je to všetko len ako blud nejaký, nejaké fámy a takto, že o ňom, on bol síce taký ostrý, ale že by bol nejaké vraždy, alebo čo, to skutočne si nevedel ani pomyslieť. Faktom ale je, že nielen cintorín v rodnej dedine je posiatý mnohými Černákovými rovesníkmi, priateľmi i nepohodlnými. V obci nad kostolom je aj hrob s podobizňou jeho brata Vladimíra, ktorý zahynul pri dopravnej nehode. Spolu sa však podľa svedeckých výpovedí podieľali na nejednom násilnom čine. Černákov mladší brat spolu s kamarátom pri roztržke zabili muža. Všetko videl na vlastné oči miestny krčmár, aj proti ním svedčil. Jedného dňa zmizol, to bolo ešte v roku 1993. Zostali po ňom žena a deti. Na jeho vražde sa podieľal práve Mikuláš Černák, aby dostal brata z väzby. To bola jedna z prvých vražd, ktoré vlastne mal na rováši Mikuláš Černák, aj keď priamo tam nemal byť vykonávateľom. Vykonávateľom mal byť Alois Hazy, ktorý sa chválil tým, že vystrelil pánovi Miroslavovi Vlčekovi, krčmárovi, mozog. Tu sa rozprávalo toľko, že prišli nejaké páni s ním na aute alebo na čom, a že ho volali, že dačo treba mu lebo vybaviť, lebo čo. Že ho zobrali a odtedy potom ani nebolo viac ho počuť a ani sme nevideli o tom. Ja som pána Vlčeka nepoznal, osobne som sa s tým pánom nikdy nestretol. Synovi nezvestného krčmára sa o tom dodnes veľmi ťažko hovorí. Za túto vraždu je bol vlastne bezpredmetné, pokračoval v tom ďalej, lebo je odsúdený na doživotie. Je telo, ani nič, nevieme nič. Vieme asi kde je, tak sa hovorí, že tam kde, ale... Nenašlo sa. Veríte, že sa nájde váš otcino? Neverím tomu. On to nepovie nikdy, lebo nemá tomu dôvod, aby to povedal. Reportér Plus 7 dní píše o Černákovi roky. Bývalého bossa sa pýtal aj na to, kde sú pozostatky Miroslava Vlčeka.
som požiadal Mikuláša Černáka prostredníctvom listu, a či je ochotný ukázať miesto, kde je Miroslav Vlček zakopaný. Mikuláš Černák nereagoval, čo ma možno zamrzlo. Možno si to nepamätá, možno si to pamätá, neviem. Ale môjim úmyslom bolo, aby tí ľudia mali naozaj kde zapaliť tú sviečku a každý rok si ho pripomenúť na nejakom pietnom mieste. Vyšetrovateľom som ukázal všetky miesta, o ktorých som vedel, kde sú pochovaní poškodení. Ja neviem, kde je Vlček. Možno, že pán Božko mu odpustí. Rodný dom Mikuláša Černáka pôsobí opustene, aj keď susedia tvrdia, že sa tu občas objaví jeho mama alebo príbuzný. V čase nášho nakrúcania bola síce otvorená bránka a aj okno na poschodí, no vo vnútri nebol nik. Ja by som aj šiel hovorný pozrieť tam, ale snažujeme stopy, alebo ja neviem. Ani my sme to neverili, že skutočne je to pravda. No, že si by ho dokázal taký chlapec, ktorý tu žil, niečo také urobiť. Situácia na Slovensku po roku 1989 doslova žičila podvodníkom a zločincom. Nanovo sa formovali zákony, polícia, prišli noví politici. Demokraciu si každý vysvetľoval po svojom. Celkovo to bolo Eldorado. Tá doba priniesla strašne veľa vražd. Nebol to vytvorený žiadny legislatívny rámec na nové ekonomické a spoločenské vzťahy a toto využila určitá skupina ľudí. Polícia bola bez zuba. Prečo to tak dlho trvalo? Prečo to nikomu nevadilo? Po roku 1989 sa policajný zbor samozrejme podstatným spôsobom reformoval, čo malo výrazný vplyv na personálne obsadenie. A nakoniec dochádza aj k určitému prepojeniu týchto členov organizovaného zločinu na príslušníkov policajného zboru. Vznik organizovanej skupiny Černákovcov možno datovať od roku 1992. Na začiatku boli traja: Mikuláš Černák, Miloš Kaštan a Ján Kán. A na to sa potom pridávali ďalší alebo oslovovali ďalších, až z toho niekedy napomedzi rokov 92, 3 už bola tá skupina sformovaná. Také jeho jadro tvorilo zhruba takých 20 osôb. Tí poslúchali ako roboti a ten keď kýchol, tak pre istotu mu kričali dvakrát na zdravie, aby to nepreslúchol, takže mali obrovský strach a rešpekt z neho. A ja za to vrcholné obdobie považujem 94 až 97. Boli tak nepríjemní. Opíšem to detailne, ako keď by vám niekto zazvonil na vašu baraku, otvoríte a vidíte pohrebnú službu a máte to aj s muzikou. Ten ich biznis bol pomerne širokospektrálny. S výnimkou drog, tam nájdeme výpalníctvo, kradnuté autá, pašovaný tovar. Všetko, čo v tom čase donútiť niekoho, aby prepisol majetok na nás. Čiže taký ten vyvlastňovací princíp privatizácie. V neposlednom rade to boli vraždy na objednávku. Takto vedeli získať milióny korún. Zisk si delili podľa postavenia v skupine. Na vrchole bol vždy Mikuláš Černák. Budilo obrovský rešpekt v kruhoch ľudí, ktorí ho poznali. Miky bol hlava, ktorý jednoducho velel. Ako v armáde nejaký generál, tak jednoducho Miky bol ten, ktorý povedal áno alebo nie. A taký ako Kaštán, Kán, keď niečo vymysleli, tak vždycky bežali za ním. Uvážlivosťou a chladnokrvnosťou si dokázal ostatných podriadiť a vyvolať v nich rešpekt. Keď mi hovorí Milo, není týždňa, čo takoho nezabijem, není týždňa. Dokázal zabezpečiť a vybudovať si prepojenie, a to môžem zodpovedne povedať, na všetky rozhodujúce osobnosti vtedajších zločineckých, ktoré ešte potom pretrvávali skupín, či to bola Dunajsko-Stredská, či to bola skupina Sikoriek, či to boli na východe Slovenska Kolárik. A tomu umožňovalo vlastne ochraniť aj svojich členov skupiny. Nikdy ste nevedeli, čo z neho vyjde, alebo
alebo čo niekto z jeho skupiny použije proti vám. Mikuláš Černák bol taký buldozer toho všetkého a tento riešil radikálne. Tu poviem jeden príklad. Nepotrebuješ milión korún, mám voľný milión korún, dám. Keď potreboval on, dal som zase aj. A to bolo všetko len na dohode slova. Ale čo boli ako Kán a Kaštán, tak to boli obyčajní integráni kolonial. A tí ho aj potopili. Černákovci často navštevovali hotel v Poprade. Vlastnil ho Milan Rajchel, kedysi považovaný za šéfa popradského podsvetia. Tento muž tam bol vtedy riaditeľ, pamätá si na nich dodnes. Respekt vzbudzovali tým, že keď vošli, tak každý radšej skôr odišiel, aby nedošiel do konfliktu s niekým. Mikuláš Černák nám prostredníctvom svojho advokáta poskytol exkluzívny rozhovor. Mali ste niekedy strach z iných predstaviteľov organizovaného zločinu? Keď áno, tak z koho? Strach ani nie, lebo som mal veľmi dobre zmapované skupiny, no aj vzhľadom na moju pozíciu som prispôsoboval pomerom taktiku mojej ochrany, nakoľko tu pôsobili aj rôzne zahraničné organizované skupiny. Mali ste niekedy strach z polície? Myslím tým, keď ste boli ešte na slobode a páchali tie najzávažnejšie zločiny? Povedal som to viackrát už, že aj v tom čase bolo v silových zložkách veľa čestných a statočných policajtov, prokurátorov a sudcov, z ktorých sme mali rešpekt. Pravdou je aj to, že sme mali krytie na tých najvyšších poschodiach. Hovorí sa, že ste mali na výplatnej páske aj policajtov, prokurátorov, sudcov či vysokopostavených príslušníkov SIS. Môžete to potvrdiť a vyjadriť sa, koho konkrétne a aké ste na to mali dôvody? Áno, mali sme a dôvody boli pre nich jednoducho zištné, finančné. Pre nás to bolo z dôvodu, aby sme sa mohli naďalej venovať našim aktivitám a fungovať. Ján Gerek sa s Černákovcami pozná roky. Dodnes sú s bývalým bosom v kontakte. Bol jeho prvým advokátom. Ja som ho poznal z videnia, ale predtým som obhajoval jeho brata. Výborne som sa poznal, ale s Milošom Kaštanom, ešte keď predával meso. U Kaštana sa ukázalo, že on má hlavne akési podnikateľské bunky a zároveň cez tú podnikateľskú sféru získal Kaštan kontakty aj na tých miestnych politikov. To znamená vrátanie advokátov, vplyvných ľudí, ekonom skupiny, nazvime to tak. Kán, ten dodnes Miloš Kaštan a Ján Kán dnes sa veľmi podobajú jeden druhému, dnes vraj úspešne podniká a v tom čase to nebol človek, o ktorom by sa dal povedať, že bol úspešný podnikateľ, keď sa nechal pásť Romami a nebol schopný si zabezpečiť existenciu z podnikania, či už podvodným spôsobom, alebo legálnym spôsobom. Takže jeho tam, ja ho vnímam ako taký najslabší článok v tomto triumvíráte. Aj bos banskobystrického podsvetia sa stal pre mnohých nepohodlným. Pokyny na Černákovú likvidáciu prichádzali z najvyšších miest od námestníka SIS Jaroslava Sviechotu. Ten spolu s košickým bosom Robertom Holubom navštívili rodičov Milana Rajchela. Rajchel unikal pred políciou a Sviechota mu na výmenu za vraždu ponúkol beztrestnosť. Na to pán Sviechota začal prizvukovať, že mi dá nejakých dobrých advokátov, tuším, že vykladal nejakých Mečiarových advokátov s tým, že aby len povedali, že kde som, že oni ma dovezú na Slovensko a že budem stíhaný na slobode a ukončil tú debatu, že treba zabiť Černáka. Tejto debaty sa zúčastnil aj môj otec, moja mama. Sa zdvihli od stola, otec odišiel preč bez komentára a mama to okomentovala, že Robert poď na chvíľočku bokom a mu povedala, viacej už nechod za mnou a s týmto človekom už vôbec nie. A ty vieš, že Milan by s tým nesúhlasil. A takto končila celá debata. Obaja muži, teda Jaroslav Sviechota aj Robert Holub, sú už mŕtvi. Žilinská polícia začala rozsiahlu pátraciu akciu namierenú proti organizovanému zločinu. Až z novín a stlače som sa dozvedel, že sme hľadané osoby. 31-ročný Mikuláš Černák z Brezna, 29-ročný Miloš Kaštan
a rovnako starý Jan Kán z Banskej Bystrice sa zdržujú zatiaľ na neznámom mieste. Polícia žiada verejnosť o pomoc pri pátraní po hľadaných osobách, upozorňuje však, že sú ozbrojené. A že sme ozbrojení. Vidíte, že sme neozbrojení. Boli sme doslova ako palestínski teroristi, ale ja neviem, za koho nás považujú. Takto sme vás v roku 1997 informovali o zatykači na Trojlístok Černákovcov. Medzi zadržanými bol vtedy aj blízky priateľ bossa Banskobystrického podsvetia Vasil Imrišek. Toto celé to bola od začiatku úplne špinavá hra. Jednoducho to bola politická objednávka na samom začiatku. Nás zobrali 17.12.97 do väzby. Na druhý deň nás pustili. Zatykač prišiel po pompéznej oslave 31. narodenín Mikuláša Černáka. Tieto fotografie sú dôkazom toho, že spoločnosť mu robili napríklad šéf dunajsko-stredskej mafie Tibor Pápaj. Ten mal Černákovi z vďačnosti celú oslavu zaplatiť. Skloňovala sa suma 200 000 slovenských korún. 31-ročný Mikuláš Černák ešte v piatok oslavoval svoje narodeniny spolu s priateľmi. Oslavy sa zúčastnilo okolo 250 hostí, o čom televízia Markíza priniesla zaujímavé informácie. Ma vyhľadal Mikuláš Černák aj s Milošom Kaštanom a povedali mi, že majú teda také echo, aké si, že zrejme budú trestne stíhaní, či prevezmem ich obhajobu, tak ja som bezproblematicky povedal, že samozrejme. Ale vedel, že už od momentu, ako náhle sa vynorí, povedzme na tom hraničnom priechode, až do Banskej Bystrice, do celý pre predbežné zadržanie, nebude chránený. Čo urobil? Zavolal Dušana Valka, ktorý v tom čase pôsobil ako regionálny spravodajca v Banskej Bystrici Markízy. Ten zavolal Martina Lendela, ktorý bol v tom čase reportérom Rádia Twist. Prišli za ním, no chcel mať okolo seba živé ľudské štíty, aby ho nemohli streliť. Černák nám však v odpovedi napísal, že prihlásenie sa nemalo s jeho likvidáciou nič spoločné. Vraj mal sľúbené z najvyšších miest, že po vypočutí budú aj s Jánom Kánom prepustení. A dodal, že keby sa chcel schovať, tak by si zvolil krajšiu destináciu, ako väzbu v Leopoldove. Keď som už tam došiel, tak ja som ich tam našiel a prakticky som sa domáhal u toho službu konajúceho príslušníka, aby teda sa začalo konať. Neskrývame sa, nemáme dôvod sa skrývať. Prečo vás označujú za bossa slovenského podsvetia? Ja vám poviem takto, niekto si vysníval nejakú vec a najlepšie je hádzať a uzavrieť prípad s tou vecou, ktorou má vysnívané. Neviem, či vidíte tu nejakého bossa. Hovorí sa o vašich stykoch s vyššími vrstvami vládnymi, s vládnou garnitúrou. Môžete toto komentovať? Čo sa týka týchto stykov, žiadne styky nemám. Nemám. Nemal som ich kde získať a nemám ich. Podsvetie, a ste prišli do kontaktu s niekým? Viete čo, ja neviem, koho mám označovať za podsvetie. Mikuláš Černák spolu s Jánom Kánom čakali na vyšetrovateľa 3/4 hodinu, počas ktorej nás všetkých tento policajt posielal preparkovať si vozidlá. Nás ten službu konajúci stade vyhadzoval, lebo do bufetu práve doviezli čerstvé rožky. Hej, a to bolo dôležitejšie, pretože čerstvé rožky z lekvárum, to je veľmi dobrá pochutina a ja to mám rád, takže sme sa museli odstúpiť. Po približne hodine nakoniec prišiel vyšetrovateľ Jozef Kováčik. Hoci prešlo takmer 20 rokov, stále si na to živo spomína. Riaditeľ mi povedal, máš na krajskom riaditeľstve Černáka, chod si ho zobrať. Dal mi kľúče od auta, od starého Žiguliaka, ja som sadol do tohto auta, prišiel som sem a išiel som zadržať Černáka, pretože tento sa už dlhšiu dobu zdržiaval na krajskom riaditeľstve a nebolo toho, kto by ho bol zadržal alebo nám ho doviezol. Vy ste prišiel na výstup, kde? Ja som neprišiel, som prišiel na základe mass media sa prihlásiť, že ma hľadajú. Dozvedel som sa to včera v noci, tak som tu. Chcete ísť dobrovoľne? Dobrovoľne výstup, pôjdem, to? Ale ja vy rozumiete ma, no. Keď som hľadaný osoba, nemôžem sa dobrovoľne pohybovať na svojom aute. Jedine s vami, keď pôjdem. No ja mám auto, ja vás odvedem, a zoberieme druhé auto, ale neberte si to, že ste zadržaní, prišiel ste dobrovoľne. Som prišiel, ale som zatiaľ hľadaná osoba. Tak potiahnite auto. Ja mám Žiguliaka jedného. Neskoršie potom sme prešli do budovy Krajského úradu vyšetrovania. Vzhľadom k tomu, že sa prišiel prihlásiť sám, nebol dôvod na jeho zadržanie. Vyzval som ho, aby ma nasledoval do auta, čo on ve všetkýho aj spravil a odviezol som ho do budovy, kde sme mali sídlo za účelom výsluchu. Na tom Žiguliaku. Na tom Žiguliaku, áno.
prvý skutok bol obvinený za vydieranie v Považskej Bystrici ako člen organizovanej skupiny. Nás obvinil Vladimír Rybárik, že sme ho vydierali ako organizovaná skupina z... že musel predať mne panelári. V tomto skutku bol obvinený on, bratia Imrišekovci, Janokán a ešte dve osoby. 19. šiel Miky do Banskej, ja s bratom do Žiliny, že čo zas otravujú. A vrátil som sa po 5 rokoch. Mikulášovi Černákovi a jeho spoločníkovi Jánovi Kánovi zamietli sťažnosť súvisiacu s ich obvinením a vzatím do väzby. Nerátal s tým, že z toho vydierania sa potom odvinie obvinenie z vraždy Šimaneka a potom, že to pôjde ďalej a ďalej. Spočiatku spolupracoval, bol to normálne, obyčajný človek, ktorý vyrastal na dedine. 14 hodín denne sa robilo v kancelárii, pretože sme museli vždy prísť ráno, najmä počas pojednávania prv. Musel som ísť ešte do väznice pripraviť na pojednávanie sa. Potom prebiehalo pojednávanie, ktoré končilo, kedy končilo. A mal som výnimku, že som s ním mohol ešte hovoriť do večera, do 9. To bola trošku ako keby taká druhá univerzita, druhá právnická fakulta. Keď som vychádzal raz vonku z objektu, väznice Vilave a nejaký kanál tam kopali Rómovia, tak som im závidel. Mal dobre vyvinutú, na rozdiel od iných, tú kritickú spätnú väzbu. Čiže ak toto urobím, čo to prinesie. A tu v jednej chvíli ako keby zabudol na túto opatrnosť. A to je moment, keď ho prepustili koncom roka 2002. Mal tú hlúpu zrážku s Mikulášom Dzurindom, s terajším predsedom vlády, na svahu, na lyžovačke, na Štrbskom plese. Ako sa predieral cez ľudí hlava nehlava. Neskôr Mikuláša Černáka zadržali a znova posadili za mreže. Sa musím zobudiť z toho sna, to nie je pravda. Tento hotel v Poprade sa dostal do hľadáčika policajtov v marci 1997. Práve tu totiž brutálne zavraždili ich bývalého kolegu Gustava Slivenského. Vraždu bývalého policajta videl Milan Rajchel, kedysi považovaný za bosa popradského podsvetia, na vlastné oči. Všetko sa to dialo v jeho hoteli, v priestoroch, kde boli vtedy šatne pre čašníkov. Spomína si na to aj po 19 rokoch. V tomto priestore som videl ležať Slivenského na zemi. Videl som Čemiho, ako robí nejaké pohyby pri jeho hlave. A keď som sa priblížil a pozrel, tak som videl, že mu reže hlavu. Na to ja som zareagoval na Černáka. Preboha živého, čo ste to urobili, čo ti straší. Černák držal obrovský nož, ktorý sa otváral v ruke, utieral ho, to komentoval. No a čo som mal robiť? Pretrhol sa remeň, kričal. Tu bolo v týchto miestach umývadlo, kde tú hlavu položili do umývadla. Odrezať hlavu a ešte k tomu v Rajchalovom hoteli, ktorý s tým nič nemal a potom dlhé roky sa to na neho lepilo. Olach, pamätám sa, že dobehol tu s nejakým kobercom, s behuňom. Na to ja mu hovorím, čo si sa zbláznil. Hovorím, do behuňa, do koberca z chodby, ho chceš baliť. Telo zabalili do plachty hotelovej, do prestieradla, kde je razítko, pečiatka. Hotel Gerlach. Slivenské hotel to vyniesli. Niekde telo mali zapaliť s tým, že nezhorelo celé telo, ostala tam plachta. Aj s pečiatkou hotela. Prvá stopa teda viedla práve k Milanovi Rajchelovi. Keď sa tá celá kompania vrátila, tak niekde, tuším, odchádzali a skryli tú hlavu. Tým, že odrezali hlavu, dali mu policajnú čiapku a vystavili ju na verejnom priestore, tak dali všetkým niekoľko správ. Poprvé, tento človek nerobil pre nás, ale pre druhú stranu. Kto sa ešte raz opováži, dopadne ako on. Po druhé, my sme tu páni, my môžeme, čo chceme. Bol tu Melo. Ktorý? Ivan alebo Karol? Ja som ho videl prvýkrát a tuším, je to ten pán, ktorý sa momentálne teraz nachádza na Belize. A prečo brutálne vraždili? Je niekoľko verzií. Mali podozrenie, že donáša svojim kolegom, že to nie je človek, na ktorého sa môžu spoľahnúť.
Slivenský tu u nás na Marikovskej doline zháňal odstreľovačku na Černáka. A ja som to aj na tom súde povedal prokurátorke. Keby som ja vedel, že niekto na mňa zháňa odstreľovačku, tak sa budem snažiť byť rýchlejší ako on. Čo mal ísť policajtovo nahlásiť? Ostrosledovaný proces s Mikulášom Černákom sa začal v novembri 2008, väčšinou za bránami prešovskej väznice. Až záverečné reči a rozsudok vyhlásili v priestoroch okresného súdu v Prešove, presne do roka, teda v novembri 2009. Černák pred vynesením rozsudku opäť prekvapil, požiadalo prepustenie z väzby, čo senát okamžite zamietol, využil právo posledného slova, no prakticky nič nepovedal. Ja myslím si, že senát bude mať jasno už tejto veci aj bez toho, aby som čokoľvek povedal. On sám nevypovedal, boli čítané, si pamätám jeho výpovede z prípravného konania, kde niečo aj priznal, ale v zápäti na súde to poprel s tým, že vlastne chcel len poukázať na tých svedkov, ktorí akože vlastne vypovedajú proti nemu. V roku 2008 mal Černák v Prešove súd. Všetci tí, čo predtým sa mu pchali do zadku, tak všetci tam na ňo hádzali lopatami hnoj. A každý jeden z nich bol pri tých veciach, pri všetkých. A viem o tom, že Miky neurobil všetko sám, alebo tak, ako mu je pripisované. Boli tam aj svedkovia, ja ho nechcem menovať, aj keď už je tá vec pravoplatne skončená, ktorí si nepamätali napriek tomu, že išlo o tak závažné skutky na nič. Súd nemá možnosť donútiť niekoho vypovedať, keď si nepamätá. Rozsudok si vypočul pokojne s kamenou tvárou. Súhrný výnimočný trest odňatia slobody na doživote. Čo hovoríte na rozsudok? Spis mal približne 15 000 strán. S predsedom Senátu Marekom Čechom sme sa stretli v pojednávacej miestnosti, kde si Mikuláš Černák vypočul ten najvyšší trest. Len to preštudovanie spisu mi trvalo 6 mesiacov. Pripraviť sa na takúto kauzu vyžaduje veľa štúdia a pre mňa to bola škola, veľká škola práva, pretože prvýkrát na pojednání sedelo po mojej ľavici 8 obhajcov a po mojej pravici traja prokurátori. Niečo také som ešte nezažil. Ako sa správal Mikuláš Černák počas tých procesov? Priznal vôbec niekedy nejakú vinu? No, Mikuláš Černák vlastne bol obžalovaný zo 7 vražd, zo 6 a účasti na jednej vražde. A on to od začiatku vlastne popieral. Pred tým súdom bol za mnou Miloš Kaštán a tedy mi aj peniaze ponúkal, že potrebovali by s Janom Kánom, aby som ja išiel svedčiť proti Černákovi. A vy máte na to nejaký dôkaz? Nemám, ale čo ma po nich. Ja jednoducho som Kaštána poslal do prdela a odtedy som sa s ním rozprával. Ja som Kaštánovi rovno povedal. Bez Černáka by ste vyberali kontajnery po Banskej Bystrici. Nič by z vás nebolo. Absolútne nič. Ján Kán nám reagoval na toto vyjadrenie len prostredníctvom advokátky. Osobne sa s nami stretnúť zatiaľ nechcel. Toto tvrdenie nie je pravdivé. Kľúčové dôkazy boli v tomto prípade najmä výpovede jeho najbližších, ak to tak nazveme, spolupracovníkov. Ale postaviť iba na týchto výpovediach rozhodnutie o vine a o treste sa nedá. Boli podporené veľkou sumou priamých a nepriamých dôkazov, ktoré vytvárali s týmito svedeckými výpovediami vyslovene reťaz. Toto je výsledok práce prokuratúry za 5 rokov. Samozrejme, že sme spokojní. Černák trvá na tom, že je vinný len z účasti na jednej vražde, žiadal maximálne 15-ročný trest. Voči rozsudku sa preto okamžite odvolal. Jednoznačne z hľadiska vyšetrovania táto trestná vec bola... Nebojím sa použiť výraz brilantne vyšetrená. Išlo to sa do takých dôsledkov, že sa prekopala ventilácia, vybrala sa odtiaľ súť, kde sa našli stopy krvné, špaky a podobne. Čiže naozaj z hľadiska vyšetrovania veľmi poctivo a podrobne vyšetrená vec. A ako sa Mikuláš Černák správal? Čím sa odlišoval od ostatných? Stále chodil v takých slušivých oblečikoch značkových, stále sme každé ráno čakali, aký outfit bude mať nahodený, veľmi slušne, decentne, stále pozdravil predsedu Senátu. Líšil sa jednoznačne tým, že bol vždy perfektne pripravený. Na každé jedno pojednávanie mal svoju vlastnú písomnú prípravu, čo bolo vidieť, že ho mal pred sebou.
mal pripravené otázky, výborne sa orientoval v spise. Jeho právne vedomie začalo postupne byť čoraz také intenzívnejšie, čoraz také výraznejšie. Študoval, čítal, on teraz číta judikáty. Čo sa týka jeho správania sa, bol na pojednanie veľmi kultivovaný. To je veľká výhoda pre sudcu, lebo nemusí riešiť obžalovaného, ktorý nadáva, ktorý je hrubý, ktorý skáče do reči. Mikuláš Černák presne vedel, ako má vyzerať proces. Môžem povedať, že má procesné právo, a teda trestné právo v maličku, pretože reagoval ako právnik. V niektorých momentoch vedel viac lepšie reagovať ako jeho obhajcovia. No ja som si povedal, že keď spáchal to, čo spáchal, tak je veľmi dobrý herec. Tak mi to vlastne pripadalo, pretože na ňom nebolo badať, že by on bol nejaký vrah. Keď sa schýľovalo k záveru dokazovania, tak súhlasil s psychologickým posudkom, ktorý dovtedy odmietal. A pre mňa ako pre novinára bolo zaujímavé aj to, že skúmali ho dvaja znalci. Jeden znalec sa vyjadril, že je to psychopat, že trpí poruchou osobnosti, a jeho kolegyňa sa vyjadrila v tom zmysle, že v podstate je schopný pre výchovy a že pre verejnosť na slobode by nebol nebezpečný. Vy spochybňujete znalca? No pravda, že spochybňuje. Na Slovensku každého jedné. Marek Čech je jeden z mála sudcov, ktorí nemajú problém so zverejnením tváre. Tvrdí, že počas procesu ale žiadne mediálne výstupy nesledoval. Sám som tieto správy nepozeral, aby som nebol ovplyvnený, aby som nebol nejakým spôsobom tlačený mediálnym tlakom, ktorý mohol by vzniknúť. Ja sám som si to pozeral až dávno potom po archívoch. Nemal som na to čas. Ale svedkovia, viem, že si veľakrát nadávali medzi sebou, že ak som videl, čo si včera hovoril, to ma veľakrát prekvapilo, akí sú zorientovaní a že oni teda tie správy si pozreli podrobne. Neviem, či vidíte tu nejakého bossa. Toto tvrdil ešte v roku 1997 Mikuláš Černák. Popieral kontakty s vysoko postavenými štátnymi úradníkmi a tiež sa vyjadril k podsvetiu. Čo sa týka týchto stykov, žiadne styky nemám. Nemám. Nemal som ich kde získať a nemám ich. Podsvetia ste prišli do kontaktu s niekým? Viete čo, ja neviem, koho mám označovať za podsvetie. Pred takmer 3 rokmi prišla zmena o 180 stupňov. Dokonalý obrat z bossa bosov na kajúcnika ukončil tým, že bude vypovedať k vyše 30 vraždám, o ktorých vie. Ja som spôsobil dosť. Ja hovorím, tedy to už bol úplne iný Černák. Černáka všetci poznali skôr, takého chodil, ešte relatívne bol frajerisko pri tých predchádzajúcich procesoch, väčšinou všetko zatlkal, v zásade nikdy sa moc ničomu nevyjadroval. No a toto bol taký prvý moment, kedy vyslovene sám priznal, že mal svoju organizovanú skupinu. Neokrejný činnosti, nelegálnych, páhali na svoju trestnú činnosť, všetkým musela vražť. Čo bolo zaujímavé a naozaj také pre ňoho veľmi netypické bolo, že nielenže sa k tomu doznal, ale ešte aj svojím spôsobom emotívne hovoril o tom, že jak mu je to ľúto. Ja mám kritický postoj voči svojej temnej minulosti z toho obdobia a hámim sa na niektoré skutky, ktoré som myslím si, že došiel čas, aby som aj týmto spôsobom platil spoločnosti svoj dlh. No jednoducho obrat neuveriteľný. Taktika a hnev. Hnev, pretože ja sedím a vy, ktorí ste boli pri mne a ktorí ste mali prsty v mnohých veciach, ste vonku. A zradili ste, lebo spolupracujete a spolupracovali ste s políciou. Ja nebudem hovoriť, kto všetko z jeho skupiny patril k policajným informátorom. Ale nebol to iba jeden. Tá komunikácia môže súvisieť aj s jedným faktom, a to je, že byť odsúdený na doživote ešte neznamená, že človek strávi celý život za mrežami. Je tu tá možnosť po 25 rokoch požiadať o prepustenie. No a tento termín sa blíži a mnohí si myslia, a ja osobne si myslím, že si nemyslia zle, že ak chce Černák ešte niekedy výjsť von, tak musí urobiť všetko preto, aby po tých 25 rokoch mu niekto tú nápravu uveril a mohol na tú slobodu pustiť. A cesta vypovedať, svedčiť o vlastných skutkoch aj o skutkoch iných ľudí, ktorých v tom čase poznal, môže byť jednou z tých, ktorá ho na slobodu môže dostať. V
prečo ste sa rozhodli prelomiť mlčanie? Mnohí vaši bývalí kamaráti i neprajníci vám vyčítajú, že kalkulujete a tým, že vypovedáte, chcete, aby ste sa v 2023. mohli dostať von na podmienečné prepustenie. Je to ešte veľmi dlhá doba, veľa sa toho môže dovtedy zmeniť. Ak si moji neprajníci a bývalí kumpáni nevšimli, aký je rozdiel medzi mojim prelomeným mlčaním a ich dlhoročným bonzovaním, tak im musím pripomenúť, že nech sa dobre pozrú každé ráno do zrkadla a zistia, že ja sa priznávam na rozdiel od nich k zločinom, ktoré som spáchal. No ale keď sa rúbe les, padajú aj triesky, ktoré boli súčasťou toho lesa. Je veľmi cieľavedomé zhodnotiť celú situáciu, do ktorej sa dostal, o čom svedčí potom ďalšie jeho konanie a ďalšie jeho vystupovanie. A to nie je jediná vec, ktorá iných zlostí. Černák totiž nehovorí len o svojich vraždách, ale ukazuje prstom aj na svojich bývalých kamarátov. Vypovedal spôsob, to som spravil ja, spravil som to preto, bol tam so mnou tento aj tento, tí mi takto pomáhali, toto sme urobili, toto sme z toho mali. Ja som s ním bol kamarát, aj sme kamarádi. A divím sa mu, že to nechal takto daleko zájsť, že on tam sedel za nich, za všetkých, dostal do životie a všetci si užívajú jeho peniaze. A miesto toho, aby mu pomohli, tak jeho peniazmi platia prokurátorov, policajtov a všetkých možných dookola, len aby sa nedostal z basy. Veril svojim blízkym osobám, ktoré sa nachádzali vonku a neboli zadržané a uväznené následne ako on. A nechcel nikoho zo sebou stiahnuť a myslel si, že tí ľudia, ktorí budú vonku a boli mu kedysi blízki, že vlastne budú stáť na strane jeho rodiny.